Takže nazdar, vítam vás demo a toto video je informačné video. Poprvé sa vám chcem spýtať, či bude Minecraft. No, Minecraft. Mám natáčať Minecraft? Alebo nie? Ak chcete, tak môžem natáčať Minecraft. Ja to budem hrať s modma, ja to nejak namodujem. A budem to zakrať, lebo normálny Minecraft ani mňa nebaví. Budem hrať buď nejaký Hexit, Futurecraft, alebo čo je to za pičovinu. Proste niečo iné. No a keď nechcete, tak napíšte do komentu, že jeb na to, netreba nič. Budem točiť len raz, každý mesiac raz, ale nie. Každý týždeň skúsim vydať nejaké video ako z rastu. A ešte môžete napísať návrhy, kde by som mohol natáčať. Dobre, zatiaľ toľko. A ešte k tomuto videu som vám pripravil jedno bonusové videjko a to tu máte, pozrite si to. Je to z rastu. Prajem vám peknú zábavu.